Čaute ľudia, ahojte, odber mi prosím vás dajte. Ja vás vítam pri ďalšej časti Kvna. Môžeme ísť rovno na to. Otázka číslo 1. Odkedy sa venuješ videám? Venujem sa im už asi od 6. ročníka na základke, kde som mal taký tajný kanál, hej, aby o tom nevedela moja rodina. A následne ten sa mi zmazal. A ďalej potom som si neskôr asi v tom 8. ročníku vytvoril ďalší kanál. No a naraz mi došlo upozornenie, že o môj bože, že váš kanál bude zrušený, tak bol zrušený omylom. Samozrejme, ja som nechcel, aby bol zrušený, ale hajzli mi ho zrušili. A teraz som tu, takže dosť dlho od 6. ročníka, lenže vtedy tie videá vyzerali asi nejak tak, že som si zapol selfie a len som bol, že čaute ľudia, ja vás vítam pri tomto videu. V tomto videu tu mám moje nervky, hej, nerv. A toto je môj pes. A tak, proste chápete pointu. Tá pointa tam nebola. Otázka číslo 2. Kto sú tvoji idoly? Mojím najväčším idolom je Steragdery. Hej, ten je úplne, že mne na vrchole. Potom Moon, Gamer a Ment. Ďalšia otázka, otázka číslo 3. Čo je tvoja motivácia pri natáčaní? Moja motivácia pri natáčaní je seba zlepšovanie a zároveň to urobiť ľuďom, vám, divákom, radosť, aby ste sa zabávali a aby ste sa mali dobre pri pozeraní mojich videí, mojho obsahu na tomto internete. Hej? Môžeme ísť ďalšiu otázku. Otázka číslo 4. Alebo 5? 1, 2, 3, 4, 5. Nie. Otázka číslo 4. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Táto otázka je veľmi široká. Hej, moje najobľúbenejšie jedlo je ich veľa. Ale asi, že najviac top je burger. Hamburger s hranolkami a nejakou omáčkou. Mňam. Ale samozrejme, domáce jedlo je hneď pod tým. Otázka číslo 5. Aký adrenalinový šport by si chcel skúsiť? Jednoznačne je to jazda vo veľmi rýchlom športovom aute, Formula 1 a jazda proste v normálnom závodnom aute Porsche 911 GT3. To, max, môj sen. Ďalšia otázka, otázka číslo 6. Proces robenia videí. Na toto už som robil video, čiže odkaz naň budete mať hore v karte, niekde na jednej z týchto dvoch stranách, hej, vyskočí vám karta. Otázka číslo 7. Nové zámky, alebo Komárno, alebo Luník 9. Ktoré z toho je lepšie? Jednoznačne by som povedal, že asi Komárno je naj. Nové zámky sú takže že mid, hej, a pod tým, hej, nové zámky, to je stred a tu sú zámky. A Luník 9 je tesne pod nimi, hej, takže asi tak. Ďalšia otázka, otázka číslo už asi 8 alebo 7, teraz som stratený. Kedy si kúpiš Octaviu? Kúpim si ju vtedy, keď na ňu budem mať našetrené, lebo momentálne môj finančný stav nie je smerovaný asi na auto. Otázka číslo 8. Snáď 8. Ako sa máš? Mám sa výborne, ďakujem za opýtanie. Samozrejme, život má svoje vrcholy a dna, hej, čiže je to tak na takej horskej dráhe u mňa, ide to hore dole. Otázka číslo 9. Aká je najťažšia vec, čo si musel za svoj život urobiť? Najťažšia vec asi, čo som teda musel urobiť, bolo si uvedomiť, že ľudia nie sú vo vašom živote väčšine. To je všetko, čo k tomu poviem. Otázka číslo 9. Prečo si začal s YouTubeom? Začal som s ním kvôli jednoduchej veci. A to sú peniaze. Ale samozrejme žartujem. S YouTubeom som začal preto, lebo ma proste baví tvorba, strih, natáčanie, všetko. A po tomto roku, čo už natáčam, rok a dačo, som prišiel na to, čo najviac nenávidím na celom YouTube. A to je jednoduchá vec. Thumbnaily. To je jedno jediné, čo nenávidím pri tvorbe YouTube. Alebo pri robení YouTube. To je jediné, čo mi vadí. Okrem toho, všetko zbožujem, všetko ma baví. Otázka číslo 10. Akú krajinu by si chcel navštíviť a prečo? Jednoduchá odpoveď, je to Norsko, alebo ešte konkrétne miesto v Rakúsku. Takže Norsko, začnem Norskom. Kvôli tomu, lebo milujem prírodu, severskú mytológiu, hej. A hlavne ku fjordom sa chcem ísť pozrieť, ako tomu celému, proste norský vidiek, severský vidiek, tak, tam by som chcel ísť.
Následne teda to konkrétne miesto v Rakúsku je, že Konixe, tuším sa to volá, tu budete mať obrázok, ak naňho nezabudnem. Tu budete mať obrázok, tu. Otázka číslo 11. Kedy si dáš tetovanie? Dám si ho vtedy, keď budem mať na to dostatočný vek a budú moje financie smerovať tým, že si chcem dať tú kerku. Otázka číslo 12. Prečo nevoláš sestre? Pretože máme obaja osobný život a nemám toľko v poslednej dobe času na volanie sestre. Určite. A tak. Neviem, osobne nie som človek, ktorý rád telefonuje. Radšej sa stretneme a porozprávajme sa, ako keby sme spolu mali volať 3 hodiny. Nie, radšej sa stretneme. Otázka číslo už asi 13. Akú radu by si dal svojmu mladšiemu ja? No jednoznačne takú... Utieraj si riť po sraní. Nie, samozrejme žartujem. Dal by som asi takú, že... Nesúď knihu podľa obalu. A to je dosť obšírnejšie povedané, ale tak konkrétnejšie, že... Nie každý človek, ktorý sa na povrch zdá, že je dobrý, je dobrý. Asi toľko by som dal môjmu mladšiemu ja. Teraz otázka číslo 14. Ako by si definoval šťastie? Je to túžba, je to stav, je to eufória, ktorá rastie. Otázka číslo 15. Asi už som stratil počet v tom, koľkatá je to otázka. Aký je tvoj najväčší trapas? Môj najväčší trapas je... Asi to, že neviem odpovedať na túto otázku. Alebo možno... Čo je môj najväčší trapas? Ja už ani neviem. Ja už ani poriadne neviem. Podľa mňa ich bolo veľa, len teraz momentálne si neviem spomenúť na žiaden. Za čo sa vám ospravedlňujem, hej? Sorry. Otázka číslo 16. Asi. Robíš nejaký šport? Robím. Volá sa to kulturistika na voľnej nohe. Čo to obnáša? Mňa. Pretože chodím do posilky vtedy, keď sa mi chce a keď mám na to náladu. To sa volá kulturistika na voľnej nohe. Otázka číslo 17. Aká je tvoja vízia do budúcna? Takže, ak sa mi podarí YouTube, ak preniknem na YouTube, tak by som sa venoval výške, ktorá je zameraná na filmografiu. Ak sa mi YouTube nepodarí, tak by som šiel buď do armády, akože na školu, alebo by som išiel smerom logistiky, čiže preprava, prevoz a takto. Ak ste to dopozerali až sem, chcem sa vám veľmi pekne poďakovať. Blížime sa ku 200 odoberateľom, ale buďme ešte skromní, blížime sa ku 150 odoberateľom, čiže zdieľajte, komentujte, lajkujte. Krásne sa majte a odber mi prosím vás dajte.